Ahojte priatelia, tak dneska, tak ako som sľuboval, ak nám už vyšlo také reelsko so zaujímavostmi z francúzskych aut, tak ako som slúbil, tak pokračujeme v takom dlhšom videu, ako ste zvyknutí. Dneska tu máme Peugeot 3008 z roku 2021, je to už faceliftovaný model, pod kapotou 1.5 HDIčko. Za mňa na týchto Peugeotoch Citroenoch solidný motor, viem, že tam zvykli byť slabšie reťazky na vačke, takže taká dopomocná, tak sa to menilo za hrubšie. V podstate, ak to auto je pravidelne servisované, tak myslím si, že už to bude hotové. Odkontrolovať sa to nedá na tej fyzickej kontrole, bohužiaľ, ale vždycky aj ja si zakladám na tom, aby auto malo pravidelný servis, bez toho auto nepreverujem väčšinou, takže toto autičko malo pekný servis. Je to vlastne operák z Francúzska, dovezené z Francúzska. To není náš alarm, som sa zlakol, že to je naše, niečo tam pozadí pípa, ale v pohode, nie sme to my. Tento konkrétny kúsok má najazdených 137 000 km, nelakované, nehavarované, brzdy v dobrom stave, pneumatiky Continentalky 2022 v dobrom stave. Ešte keď sa vrátim k brzdám, nie v dobrom stave, ale sú úplne nové. Len som sa zameral už na pneumatiky, aká je značka, tak preto ma to tam zamotkalo. Podvozok vo výbornom stave, nebúcha nič. Tým, že je to Francúz, tak aj zo spodu je to pekné. Tým, že je to Francúz, tak prekvapivo ani není obúchané nejaké to auto. Tu je taký škrabanec, tu a niečo sa nájde, ale viac menej je to v pohodičke. Za mňa tieto nové Peugeoty, respektíve novšie modely, vyzerajú veľmi pekne a mne sedí aj ten interiér, tá pozícia za volantom a celkovo ten pocit z riadenia, vozenia sa na tom aute je príjemný. Možno to robí ten malý volant, čo je v tomto aute, že človek má taký lepší pocit, že viac cíti, není tam obrovský volant, interiér vyzerá takto. Sú také rôzne názory na ten interiér. Mne musím povedať, že sa to páči, vyhovuje mi to, nič mi nezavadzia, pekne sa to šoféruje, takže za mňa v pohode. Výbava je tu pekná, 8-stupňový automat od iSynu, chvála Bohu, hydromenič, čiže dobrá prevodovka, spoľahlivá. Výbava je tu solidná, navigácia, Apple CarPlay, nič také mi tu zásadné nechýba. Pravdepodobne asi ako pozerám na tieto prázdne tlačítka, tak tým, že to je Francúz, tak tu asi vyhrievané sedačky nebudeme mať. Ešte to zvykli mávať takto na boku, ale asi nie. Asi to má byť tu, si myslím. Takže toto nám chýba. Bohužiaľ, tie južanské autá to nemávajú. Takže keď je dovezené z Francúzska, z Talianska, tak musíte s tým rátať, že to obvykle nebýva. Niekedy sa stane, že aj Nemec to nemá, ale to je málo kedy. Pekný aj ten digitálny kokpit. Tuto nám svieti, že ten adaptívny tempomat nám nefunguje a odstup, ale to je len kvôli tomu, že robíme diagnostiku, potom keď vypneme, zapneme motor, tak to naskočí naspäť. Čo sa týče motora, prevodovky, testovacia jazda super, radí to pekne, je to hydromenič, motor ide veľmi pekne na ten objem, aj dynamika je veľmi príjemná za mňa, to presadám fakt, že je oveľa silnejšie od dízlu. Motor suchý, studený štart super, diagnostika super, hodnoty, či DP filter, či vstrekovače, všetko v maximálnom poriadku. Na toto si treba dať pozor, lebo fakt DPF-ko AdBlue je také, že po tých 100 000 km na tých Peugeotoch, Citroenoch odchádza. Ani toto auto to neminie, ale zatiaľ sa to javí, že by to malo byť v poriadku, takže zákazník to má na dlhé cesty. Jazdí Grécko, vravel, Bulharsko, tuším, že robí dosť pracovne cesty takéto dlhé. Takže myslím, že tomu autu vzhľadom na tú kombináciu dieselový motor, 8-stupňový automat bude mať dobrý život to auto.
Ešte si ukážeme zozadu aj kufor, lebo pripomeniem, že som mal výhrady, že kufor neukazujem, tak čo sa dá, splníme požiadavku. Kufri je aj dofukovacia sada, všetko ako má byť, to si tiež treba skontrolovať, to zvykne chýbať. Od vysávania taký koberec je kúsok. Tuto sa niečo rozlialo, čiže to už si myslím, že nepoje vyčistiť. Také detailky ako pri jazdených autách bývajú, ale celkový stav za mňa solidný a myslím si, že aj vzhľadom na to, koľko to auto stojí, že je to slušne pod 18 000 eur. Ťažko človek takéto SUV, crossover, neviem čo to má byť auto, nájde. Takže za mňa spokojnosť dneska. Ideme auto vrátiť zákazníkovi, nahrať podklady a tešíme sa na vás na budúce.